OK chlapci, vítajte u ďalšieho Doomu. Len kameru si trochu musím napraviť. OK, tak toto sa v pohode. Naposledy sme skončili pri kráľovi Novikovi. A teraz, ak si dobre spomínam, tak ideme nájsť kurník šopa, no neviem si spomenúť. Ale asi viem, že kam ideme teraz. Wait, what? What? Aha. Tak nič, no. Zasa musím rozohriať, ty kokos, to je tak nepríjemné. Ja som si ešte zabudol potom tú obťažnosť, áno chlapci, ja hneď si ju potom dám na ťažšiu. Čo ešte? Dobre. Ja nechápem, prečo to LB niekedy funguje a niekedy nie. Musím sa proste rozohriať. Ďalší mod. Dobre. Všetko, či ešte niečo? Dobre. Koniec. Bože môj, toto bolo fakt hrozné. Akože na začiatku, ja som vôbec, to som vôbec nečakal, ja, že môžem normálne nejako prejsť. Idem dobre? Nie. Kamo, ja chcem tú batériu, hej? Takto, dobre, jo. Nice. Nie. Dobre, aké musím. What? Však takto mám i sem. Dobre. V pohode. Ďakujem. Ježiši, ja fakt... Yes! Konečne nejaká nová zbraň. A táto je docela dosť dobrá, akože. Kúkajte. Aha, ok, máme tu reveranta. Ja nemám ale bohužiaľ ten oný, takže... Dobre. Kde je reverant? Docela kotol. Jau, ty... What? Nie, rýchlo. Chlapci. No už umri. No. Nie. Jo chlapci, už sa do toho dostávam, Už sa do toho dostávam, už je mi lepšie. Zoberám túto, pretože mám taký zlý pocit, že tu budem mať... pár kamarádov! Aspoň, že táto shotgun ich one-tapne, preto som si zobral. Či tu! Skoč. Haló, neviem skákať, ja kašľam na to, dobré. Ty kokos, tak to bolo dobre tesné, aby ma hitol, akože. Ty! Také jumpscary tu dostávam. Yes! Konečne, už som po tebe normálne sníval. Ty kokos, to je fakt ťažké. Zoberiem si to, neviem, uvidíme. Ale konečne už sa teším, že máme aspoň ďalšiu zbraň a že tak, toto je fakt dobrá, toto je fakt veľmi dobrá vec. No takto, bože. Dobre, mám teraz tú batériu, aby som mohol tú ruku konečne dať. Dobre. Nice. Akože chlapci, poviem tak, na tom Xboxe sa mi to fakt ťažko ovláda, no. Proste na tom, to je fakt ťažké. Na počítači by to bolo pre mňa 100-krát ľahšie, len neviem, ja som proste chcel to na Xbox. Tak zoberiem si takto náboj, ďakujem. A ideme teda ďalej. Tak prečo mi dáva, že quickscope? Dobre, tak fajn. Tak
poďme teda ďalej, no. Jo, aha, vlastne teraz budem musieť takto toto prechádzať, aby som... Mám to? Ja, okej, nemal som to. A teraz, jak sa dostanem hore akože? A zás ďalší parkour, jak? Prečo? Čo teraz kam? Toto skočím? Hovorte mi, najhorší parkourista v 2 metrov, kámo, ja reálne... Ale halo, to sa ne... Ja už som plakatý kokos. Ja som si reálne, že 20 krát umrel len kvôli parkouru. Ale... No, poďme. No, konečne. A jak sa mám akože dostať hen tam? Ježiši, jas. Napíšem vám, koľko pokusov mi to trvalo. Dobre, poďme. Čo, no? Čaká ma tu niečo? Nejaké prekvapenie? Oh! Atlas. Som tam videl tú krácajúcu... Už tu vidím pár kamarádov, no. To fakt, super, teším sa moc. Poďme na to teda, no. Ideme sa zabaviť. Kde je tá Chorvácia? O, čo ma hitlo? To on? Však on ani nevystrelil. Tam je ten reverend, ja to vidím aj. What the... Oh, yes, táto... Presne preto som to urobil, lebo som dostal, aby som mal túto animáciu. Dobre, poď, chcem to skúsiť, hej. Čo, to nezabilo? Rýchlo náboje. No, toto ťa už zabilo. Je to akože... Není to tak I'm young to die! Oh, yes! Dobre, milujem, táto zbraň je super. Táto zbraň je super. Neľutujem každú sekundu, že som tam dal ten pulse rifle! Ty koko, skoro som padol do lávy. Dobre, čo ešte? Dobre, zase, samozrejme, dobre, doplníme, v pohode. Dobre, už tam vidím túto lietajúcu chcan. Najlepšia vec to, že mohli pridať, že akože toto, že toto zežere a proste buchne. Najlepšia vec. A! Kámo, konečne dobrá hudba! Konečne dobrá hudba! Jasné. What the... Nie, ja som chcel dať... Ja dobre, dal som plot punch. Jo, toho zabil. Nice. Ďalší! Neprepil som omylom na obťažnosť omylom, kámo, toto na I'm young to die vôbec nevyzerá. Ale ja to nebojte sa, chlapci, ja to určite budem chcieť prepnúť. Hneď. Vieš čo, potom to. Jak toto hneď spravím, jak toto hneď dokončím, tak to hneď prepínam. No buchni! Ty kokos! Čo? Nie. Ešte dačo? Oh, yes. Ty kokos, tak toto bolo akože... Konečne dobrá hudba, poriadny masaker, toto som potreboval, presne. Kámo, toto bolo to, čo som chcel. Dobre, ok, mám tu, dobre, Sentinel Battery, nice. Okay. Tu je mŕtvý titán. A ideme mu trošku pozrieť, čo má vnútri, no.
Ó. Nice. No ukáž. Počul som, že máš vnútri nejakého parazita, tak ti ho idem vytiahnuť, neboj sa. O, ďalší atlas. Ďalší ty. Mám taký pocit, že tu sa trochu bude biť. Nie, čo? Rýchlo. Haló? Ty vole. Nie. Ty kokos, dobre. Ježiši, dobre. Aha. No, a na čo to bolo dobré, akože ísť, akože to posunúť. Teraz akože čím, co som docielil, akože tým, že som sa sem posunul. Jaj, Dobre, nice. OK. Ježiši. Toto je najhoršie, práve nie tých zabíjania tých démonov, to je práve, že u mňa taká zábava, ja nenávidím to, že hľadať proste, že kaď ja mám ísť a ten parkour, to je proste podľa mňa väčšie peklo. Ale má to byť tak kľud? No tak OK. OK, ukáž mi, aké je silné tvoje delo. Yes. Ježiš, už tam vidím zás tú tyč, áno, dobre, chápem, zás parkour. Jo, super. Poč, dash, dash, double jump, dash, dash. Ja potrebujem pomoc, ja to proste nedám. Čo mi ukazuje? Však som tu. Dobre, poďme ďalej, kašľam na to. Čo si teraz zvýšime, chlapci? Chlapci asi, pretože... Jo, potrebujem toto. Toto si dám určite. No, áno, viem. Áno, jo. Máme teraz také prepad, že ťažší parkour o niečo. Áno, už po mňa aj táto chcanka strieľa. Čiže čo ja hovorím, mám akože dočiahnem? Dočiahnem. Áno, ty kokos, toto určite nikto nespravil reálne, to čo ja teraz som takej ďalky ho zadrnul. To určite nikto nespravil. Kam teď, kam teď? Mytológia. Ukáž. History of Saint... Ježiš, to sa mi nechce čítať, chlapci. Ja som zabol povedať, že ja sa to asi čítam, keď som off-screen. Počkaj, neviem, však v pohode. Dobre, takže o niečo ťažší parkour, ide sa na to. Kam? Au. Počkaj, čo? Ty... Dobre. Jasné, musí to byť. To je jak vysoko. To mi nepotreboval. No, tu je ten Slayerky, yes. Počkaj, nie. Kamo, dobre, ja viem, ja som si myslel, že to je kľúč na to, aby som mohol akože už ísť za tým typkom, ale nie. To je niečo horšie o 100-krát. Tu už som všade bol. Ok, tak teraz mám ísť asi logicky naspäť. A nie, tu vlastne, aha, ja som dobrý. Chlapci, tento masaker si necháme asi na ďalší part. Či?